Bratislava si už o 2 týždne zapíše do zoznamu špičkových svetových interpretov ďalšie meno. Vystúpi totiž u nás popová diva Kylie Minogue. Austrálska speváčka predstaví svoj nový koncertný program. Televízia Markíza vám v predstihu ponúka malú ochutnávku. Kylie Minogue začínala umeleckú dráhu už v 11 rokoch v televíznych seriáloch. V roku 1988 vyhrala anglický rebríček so skladbou I Should Be So Lucky. Odvtedy je na výsluní svetovej hudobnej scény. 46-ročná austrálska kráska na koncerte predstaví nový album Kiss Me Once. Táto maličká, len 156 cm vysoká speváčka predstavuje klasický pop. Svojou hudbou však zaujala aj poslucháčov, ktorí inak tento štýl veľmi nemusia. Jej nové turné je poriadne farebná show, je plné prekvapení a nabité hitmi. Má tam minimálne 10 prezlekov a má tam výborných tanečníkov, má tam vlastne zmeny scén. Napriek tomu, že je to hviezda prvej triedy, nemá na slovenských usporiadateľov žiadne veľké požiadavky. Chce ženskú bezpečnostnú službu pre čatňu, asi možno keď vybehne v župane, tak aby jej to bolo komfortné. A tiež chce 3 anglicky hovoriace kostymérky, respektíve pomocničky do kostymérňa. Hi, this is Kylie Minogue. Join me as I perform live on October 19th in Bratislava. See you there. Michael Satmári, Televízia Markíza.